Väčšina ľudí si myslí, že aby sa cítili lepšie, potrebujú mať všetko pod kontrolou alebo potrebujú odstrániť svoje negatívne myšlienky. Ale skutočná zmena neprichádza z kontroly. Skutočná zmena vychádza z psychologickej flexibility. Z schopnosti vedome reagovať, aj keď sa realita nevyvíja presne tak, ako by ste si želali. Na individuálnych terapeutických stretnutiach pomáham ľuďom zvládnuť úzkosti a stres a spojiť sa sami so sebou. A počas týchto stretnutí som zistila, že existujú 3 hlavné dôvody, prečo ľudia pociťujú stres a vyčerpanie. Snaha mať všetko pod kontrolou, boj s vlastnými myšlienkami a pocitami a strata kontaktu so svojimi hodnotami a potrebami. Tréningy psychologickej flexibility sú založené na uvedomení si prítomnosti, pretože väčšina ľudí reaguje automaticky. A zastavením sa, sústredením sa na vlastný dých vytvárame tak priestor medzi impulzom a reakciou. Je prvý krok, ktorý nám pomáha reagovať z vedomého nadhľadu. Druhým krokom je prijatie svojho vnútorného sveta. Bežne sa snažíme vytesniť alebo potlačiť negatívne emócie. Ale týmto ich často práve v sebe posilňujeme. Tým, že im venujeme tú pozornosť, tým, aby sme ich necítili. Ale tým, že sme schopní prijať aj negatívne emócie, tak vytvárame priestor práve preto, aby sme boli schopní žiť vo väčšom súcite so sebou aj s ostatnými. A tretím, nie menej dôležitým krokom je práve spoznanie a spojenie sa so svojimi hodnotami, pretože bez jasného smeru blúdime. A tu zameriavame pozornosť na to, čo je dôležité pre vás konkrétne, pre konkrétneho človeka. Niečo, čo je pre vás skutočne dôležité, aby ste mali príležitosť potom nie konať zo strachu, alebo z viny, alebo zo sociálnych očakávaní, ale z toho, na čom skutočne záleží práve vám. Keď tieto 3 kroky spojíte, začnete konať v súlade so sebou. Nie preto, že musíte, ale práve preto, že chcete. A v tom spočíva sloboda. Ak si pripravená prestať bojovať so sebou, pozývam ťa na tréning psychologickej flexibility. Link na prihlásenie a viac informácií nájdeš dole pod videom.